Nádherným sobotným podvečerom sa rozozvučali tóny opery nielen v príjemnej zelenej záhrade Turčianskej galérie, ale aj v historickom centre mesta Martin. Opera v meste Martin, v centre národnej kultúry Slovákov, bola unikátnym a jedinečným a doslova famozným podujatím svojho druhu. Tento neopakovateľný kultúrny zážitok sa mohol uskutočniť najmä vďaka dobrosrdečnému a známemu Jankovi Cigerovi, ktorého podporili partneri a premenili jeho dlhodobý sen na uchvacujúcu skutočnosť. Niekedy už veľmi dávno, vraj tak sám Boh určil, všade má byť veľmi pekne, no najkrajšie v Turcii. Turiec, kraj vody a medu, kraj dolín a lúk, kraj kvetov a poláskaných očí, kraj ľúbosti a túžby žiť. A v ňom Martin, moje mesto, vaše mesto, naše mesto. Mesto nesúce v pamäti stáročia i prítomnosť, ale aj nádej budúcnosti. Mesto s titulom Centrum národnej kultúry Slovákov. Mesto svätého Martina, svojho patróna. Mesto, kam chodili grófy i baróni Revajovci, ale neskôr aj Štefan Mojzes či Karol Kuzmány. Mesto, ktoré je nekropolou slávnych, ale aj pulzujúcim srdcom Slovenska, v ktorom žijeme. Vynikajúca sopranistka Patricia Janečková a skvelý tenorista Titus Tobis v sprievode výnimočnej klavíristky Julie Grejtákovej sa krásou svojho operného spevu hlboko a určite aj nadlho vrili do srdc zúčastnených divákov. Na úvod zazneli skladby od známeho slovenského hudobného skladateľa Mikuláša Schneidera Trnavského. Obaja umelci predviedli aj operné árie svetových hudobných skladateľov, medzi ktorých patrili Giacomo Puccini, Giuseppe Verdi, Franz Lehár, ale i Antonín Dvořák. Thank you.
Spev prirastol k srdcu mladej opernej dive už v útlom detstve. Priazeň poslucháčov si získala najmä v československej talentmánii, ale ako sama uviedla, v jej živote bola táto súťaž skôr experimentom. To, že som išla operným smerom, som vedela už skôr ako pred talentmániou, pretože myslím, že okolo 9 rokov, 8-9 som mohla mať, keď som nastúpila do zboru, do divadla, do operného detského štúdia. A už vtedy som vedela, že tá opera ma baví natoľko, že chcem, aby ma jednoho dňa živila. To sa mi podarilo, vďaka Bohu. A tá talentmánia, to bol iba taký experiment celkom, že ako 12-ročné decko som si povedala, poďme to skúsiť. A aj to sa podarilo. A potom už som dokončila základnú školu, automaticky konzervatórium, teraz vysoká škola. Takže bolo to už jasné ozaj veľmi skoro. Najviac si cením asi prvého miesta v súťaži Concorso di Musica Sacra v Ríme. To som mala 17 rokov a bola to iba barokná súťaž pre barokný repertoár a duchovný. A vyhrala som prvé miesto, čo vôbec nikto nečakal, hlavne ani ja teda vôbec nie a ešte v tom veku. Takže to je asi také pre mňa najväčšie ocenenie. A potom ešte tretie miesto v známej spevackej súťaži Dvorského Petra v Karlových Varoch. Cesta k opernému spevu nebola až taká jednoznačná u Titusa, ktorý v hĺbke svojho srdca ostáva rockerom. Bola to strašne dlhá cesta, bola to vysnívaná cesta. Najskôr som si myslel, že ma uspokojí muzikál alebo muzikálové spievanie. Neskôr som túžil po činoherných rolách. Chcel som hrať Otela už aj v činohre, ale keďže som mal v hrudi nejaké kladivo, ktoré mi diktovalo, že áno, ten spev je moja reč, tak som sa rozhodol predsa na operu. Niekto mi pred 20 rokmi povedal, že ten hlas môže byť dramatický tenor, takže som sa rozhodol, že budem trvať. Nechal som činohru a chodil som radom za učiteľmi, majstrami, spevákmi, za korepetítormi, aby som sa mohol venovať len opernému spevu a nejak sa prelomil ľad a dostal som možnosť spievať v aj hlavné role v Košickom divadle a potom už aj inde, v Poľsku, v Česku, v Maďarsku, v Nemecku. A je to, myslím si, že najkrajšia robota na svete. S rockerom zostanem stále. Myslím si, že keby pán Verdi žil dnes, tak by to bol rocker. A ja aj tak vnímam verdiovské melódie a tie šťavnaté orchestrálne veľké ťažby, ako keby to bolo srdce v ruce, rokové a dokonca hard, také ozaj tvrdé. Náročné dvojmesačné obdobie, ktoré prežila väčšina z nás so svojimi blízkymi, umelci prežili tvorivo a plodne a veľmi sa tešia na nové výzvy. Ten voľný čas som hlavne venovala štúdiu vysokej školy, pretože som dokončila tretí ročník, takže som mala čas napísať bakalársku prácu. Takže vďaka aspoň toto, že som mala čas.
A inak som študovala nové veci, čakajú ma koncerty, ktoré boli práve na jar zrušené, tak sú presunuté na september, október, takže až do januára myslím, že budem mať čo robiť. V najbližšej budúcnosti sa musím učiť pripravovať na operu Toska, ktorej bude premiéra v koncom februára v Košickom divadle, ale naďalej hrám od septembra v Košickom divadle Otela, Samson a Dalila, aj Nabucco, vo Fideliovi spievam Florestána a na novej scéne samozrejme hráme Bedárov, kde stvárňujem Žana Valžana. Takže bude to hojne. Teraz výpravy do zahraničia nebudú. Až v máji to budem v Štetíne hrať komediantov. Takže zatiaľ ten stály repertoár a Toska, to ma čaká. Dokonalý súzvuk dokonalých hlasov vynikol v spoločných duetoch. Obaja speváci prezradili, ako sa im vzájomne spolupracuje. Ja som s Titusom strašne kľudná, keď spolu spievame. Poznáme sa x rokov a nespievali sme spolu teraz poprvé, ani naposledy. Takže Titus je podľa mňa perfektný umelec a spevák a je taký dobrý človek, že to sa ani nedá opísať. S Patriciou sa stále spieva báječne, keď pred vami stojí taká nádherná bytosť s úžasným éterovským hlasom, tak to myslím si, že vytvárame správny kontrast, kráska a zviera, dalo by sa povedať. A to je takto správne v opernom svete. Súčasťou programu bol aj nádejný turčiansky tenorista Vladko Šlepec, ktorý študuje operný spev v rakúskom Linci. Skvelú atmosféru a neutichajúci potlesk publika si obaja operní speváci užívali plnými dúškami po každom ich vystúpení. Čerešničkou na torte bola pre všetkých krásna slovenská pieseň, ktorá počiarkovala originálne a famózne vystúpenie a priam dojímala publikum k slzám. Oh.
Sir.